Szanowni Państwo, dobry wieczór. Witam na konferencji prasowej po meczu GKS Tychy Ciarko PBS Bank Sanok. Przypomnę spotkanie wygrane przez GKS po rzutach karnych w meczu 3-3. W rzutach karnych 1-0. do Z nami trenerzy obu ekip. Jeśli chodzi o zespół gości, pan trener Stefan Mikesz, witamy. Natomiast jeśli chodzi o GKS Tychy, trener Peter Kremen. I bardzo proszę o pomyczowe opinie wraz z wyborem najlepszego zawodnika swojej drużyny, panie trenerze. tak neviem po polsky, tak si dúfam, že keby ste nerozumeli, že môj kolega bude ochotný a vám to preloží. No z nášho pohľadu to bol výborný zápas. Bol to obojstranne výborný zápas, rýchly, bolo tam veľa prechodov z, do, do z obrany do útoku, kvalitný, rýchly, fyzicky. Škoda, že sme ho nevyhrali my. Gratulujem superovi. Len nás mrzí, že ten zápas sa dobre odvíjal. Dali sme dôležitý druhý gól v závere v prvej tretiny, viedli sme v tom zápase, dali sme na 3 A taká skúsená družina ako my by sme ten zápas nemali pustiť. Žiaľ, super vyrovnal a my sme ho prehrali. Ale v každom prípade tešíme sa, lebo sme odohrali dobrý zápas. Zápas meč. <laughs> Všem by nebolo v Najlepšie, najlepšie závodník, družiny? Kolos. Kolos, Dobře. Dobře. Kolos. Páde. Ďakujem bardzo. Pádej, tak ja jestem zadowolony, lebo sme v koncu zdobili nejaké punkty za so Sanokem. Piatý meč pod rząd a štyri meče sme przegrali a dzisiaj že nám udalo ten meč otočiť, aj keď bylo grožne, lebo byl stav 1-3 v ostatnej terci a hovorím válkov a, a tým herný, hernými umietnošťami sme sebe vypracovali ďalšie okazy a sme ten stav zrovnali, čiže ja som bardzo spokojný z výniku a takisto ten meč Tak jak Stefan, ten mecz odnoczyłem bardzo wysoko, na bardzo wysokim poziomie. Najlepszy zawodnik? Sobecki, Sobecki. Czekamy na pytania. Do Pana Stefana Mikarza. Zbędne po tym 1-3 nie odpuściliście trochę, nie byliście zbyt pewni siebie, że to już jest po wszystkim. Prowadziliście dwiema bramkami, była trzecia tercja, hmm. y za chwilę y odrobne, bolo nič iného ešte, také situácie, ktoré by myśleć, że, że že... Jednak... Mm, nie, nie, nie. Keď si to vezmete, my sme si ani nestačili uvedomiť, že vedieme 3-1 a v zápäti po pár sekundách sme dostali druhý gól, tak. to znamená, že tam nebolo čas. To bola hrubá individuálna chyba, jednoducho to sa nemôže stávať, keď chceme v takom kvalitnom zápase proti kvalitnému superovi uspieť. Čiže nie, myslím si, že że... Hraci dobrze bojowali, walczyli, a był to dobry zapas. Hmm. Czy przed karnymi e, stawiał pan e, szansy e, odrobnego wyżej od szans sobeckiego? Jak pan to widzi? Czy zawsze jest 50-50? Zawsze jest 50-50. A pan pan że z pełną ufnością podchodził do, do tych karnych. że będziemy že znaczy, że Tyszanie będą z, tym, z tego Tak dla nas była podstawa ten treci, ta treca ta trzecia branka. Kiedy sme vycofali brankára pri hre 6 na 4, sme, dali trecu branku a už potom som bol taký pevný, že jednoducho my sme prehrali na karné meč viac šebiu. Uh -huh. Po takým samým vyniku 3-3. Čiže teraz je 6, 6, 6 priklonilo na našu stranu, lebo je to, je to loteria. To, tam už je to ťažko, že

Robíme určité chyby, zbytočné chyby, ktoré sa nám vypomstňujú. Je to, je to hokej, je to šport. Verím tomu, že, že tie chyby nás posunú dopredu. Tá forma nie je ideálna, samozrejme. Doma to možno stačí viacej, vonku to nestačí. A, a Te wykony się ale zlepšuj. to znaczy, że jesteśmy na dobrej drodze w każdym razie. Dôleżité, kto będzie silny w play-off? Dziękujemy. Rozumiem, że nie mamy więcej pytań, dlatego dziękuję bardzo. Do zobaczenia w następny piątek tutaj w Tyłach. Dziękuję.